Takže čaute. Ranná prechádzka za mnou a cvičenie tu v parku. Trošku ranná rutina, 50 klikov a k tomu nejaké zhyby. A dneska by som sa chcel porozprávať na tému imperfekcia, akcie a trošku z konzistencia. Čo by som chcel povedať o imperfekcii? Imperfekcia je niečo, čo robíš aj napriek tomu, že to nie je perfektné. Aj napriek tomu, že tam máš v tom chyby, napriek tomu, že robíš prešlapy, robíš zlé rozhodnutia, to je imperfekcia. Pokiaľ chceš s niečím v živote začať, či už je to nejaký biznis, či už je to cvičenie, alebo to je samotná jazda na bicykli. Nemôžeš očakávať to, že budeš v prvý moment, ako zapneš kameru, budem dávať príklad zo svojho života, nemôžeš očakávať tú vec, že v prvý moment, keď zapneš kameru, budeš perfektne rečniť, budeš natoľko perfektný, že zaujmeš hneď v prvej sekunde ľudí, že budeš perfektne rečniť, že budeš vedieť, o čom reálne rozprávať. Ja keď toto natáčam, vôbec neviem, o čom chcem rozprávať, je to len moja myšlienka, ktorú som dostal, ktorú chcem nejakým spôsobom rozvinúť a zaznamenať na telefón a zároveň to poskytnúť ďalej na platformu, aby ste si to mohli pozrieť aj vy, ja taktiež do budúcna. Chcem tým povedať, nečakaj na správny moment, na perfektný moment, kedy začneš robiť veci, ktoré ťa posunú vpred, pretože v živote nikdy ten moment, ani tá správna situácia v živote nikdy neprídu. V živote nikdy. Vždy si musíš povedať, aj napriek tomu, že to bude neperfektné, neperfektné znamená skúšať, skúšanie znamená konzistencia v tej danej veci, ktorú skúšaš. Konzistencia znamená zlepšenie každým jedným dňom o 1%. Táto konzistencia a táto imperfekcia ťa dostanú na miesto tvojho cieľa, kde reálne potrebuješ, pretože tvoj mozog vie, aké kroky postúpiť k tomu, aby si ten svoj cieľ dosiahol. To, čo musí zabezpečiť ty, je okolie návykov a konzistentné okolie, ktoré zabezpečí posun všetkých tých vecí k tvojmu cieľu, ktorý chceš dosiahnuť. To znamená, že nečakaj na ten správny moment, kedy bude neviem čo, lebo ten moment v živote nikdy nepríde. Ak by som ja mal čakať na správny moment, v živote nepustím kameru, video a nenahrám takéto video. Pretože viem, že toto, čo teraz rozprávam, zakoktávam sa, hovorím niekedy od veci, ale je to v poriadku, pretože ja mám cieľ, na základe tohto cieľa mám nastavený systém, ktorý ma ten systém ma dovedie k tomu cieľu, ktorý ja reálne potrebujem. Nastav sa v živote tak, že budeš žiť v zmysle pokus omyl. Žiadna chyba nie je fatálna. Chyba je len to, že nezačneš. Chyba je len to, že sa nepustíš do roboty, ktorú máš robiť. Chyba je len to, že sa bojíš niečoho. Že to bude neperfektné. Ale všetko je neperfektné. Neexistuje nič, čo je perfektné na svete. Existuje len také, aké si ty zvolíš. Pretože ja si kľudne môžem povedať, že toto video je perfektné. Aj napriek tomu, že ty to vidíš na druhej strane, že to nie je perfektné, lebo veľa premýšľam na kamere, zakoktávam sa, alebo nepozerám sa do kamery, alebo čokoľvek si nájdeš. Ja si budem myslieť, že to je perfektné a tým pádom dám hlave príkaz, dám hlave signál,
že toto video, ktoré som urobil, je perfektné. A tým pádom zažijem malý úspech. A z toho malého úspechu príde ďalší malý úspech. Na základe tohto malého úspechu znova ďalší malý úspech. A tieto malé úspechy mi tvarujú systém a ten systém mi tvaruje konečný cieľ, ktorý chcem dosiahnuť v živote. Takže nikdy v živote nedopustíte na to, že budete čakať na ten správny moment. Pretože správny moment nikdy v živote nepríde. Ty musíš byť ten, ktorý si urobí tie správne podmienky na to, aby si začal robiť to, čo reálne chceš robiť, to, čo ťa reálne baví. A ten moment je presne teraz. Takže začni robiť, čo ťa reálne baví, začni cvičiť. Cvičenie je najlepšia vec. Cvičiť, začni so seba rozvojom, obmedz sociálne siete, lebo tie zabíjajú tvoje budúce sny, tvoje ciele, pretože vidíš niekoho, kto niečo dosiahol a ty už máš pocit, že už to nepotrebuješ dosiahnuť, lebo som to videl na internete. A tým pádom to zabije tvoje ciele, ktoré máš reálne v hlave. Zabije to tvoje sny, ktoré máš pre svoje budúce ja. A zároveň, horšia vec, bere to tvoj drahocenný čas. Tvoj čas je niečo, čo je najdrahšia položka na svete. Pretože čas ti nikdy v živote nevráti. Takže, aby som to ukončil, aby som už nerozprával nezmysly, díky pekne, zas ďalší deň.